Čaute ľudkovia, nedávno som sa dostal k týmto dvom starým vojenským centrálam, inak známe ako rozvádeč 504, toto je tuším A, áno, a 504D, inak sú identické, len s tým rozdielom, že táto je pôvodná zo 64. Táto už je z 90. rokov. Inak sú tu rovnaké 1 kW centrály, pôvodne len také doplnkové na nejaké osvetlenie a neviem, čosi malé. Lebo 1 kW, čo to je nič. No a takže hľadal som na YouTube, respektíve na internete, ako to spojazniť. Moc toho nebolo, bolo tam nejaké jedno video, kde tam rýchlo poklikal, spustil, vypol to. Takže ja som sa rozhodol vám tým, ktorým tiež máte takéto centrály doma, že ako to spojaznite. No v prvom rade benzín 1:40, je tu inak aj návod pekne, ale kto nemá manuál, tak sa mu to môže zdá byť ten návod metúci, takže tak. Nádrž musí byť čistá, aby pretekal benzínik dole, hej. Dáme 1:40. Tu je trojcestný ventil, momentálne v polohe 1, tu je vypnutý, tu by mala byť asi rezerva, predpokladám, nie som si istý, keď tak mi dajte vedieť. S týmto sa elektrocentrála vypína, momentálne vo vypnutom stave, takže by sme ju ani nezapli, preto si ju dáme do polohy zapnutá. Potom, ako ste si mohli možno tí pozornejší všimli, je tu chyba vzduchový filter. Tak som to bohužiaľ už dostal, nič nerobím. Tu je dekompresor. Ten sa aktivuje tak, že ho potlačím a otočím. Skúsim to nazumovať, je tam, túto vidíte, také ozubené, taký výčnelok. Teraz je zapnutý, takže nie je to tam vidieť, ale ja ho dám zase do polohy. Tak, aj ste počuli. No a je tam vlastne vidieť taký zúbok. Hej, teraz je zavretý, ja ho ale otvorím. Takže naspäť ešte ku karburátoru. Tu máme sytič, teraz je vypnutý a tu je dole škrtiaca klapka. Táto tu je zavretá a otvorená, je tam napísané aj. Hej, čiže keď budeme štartovať, dáme si to do tejto polohy, ale teraz nás to ešte netrápi, lebo predbieham. Najskôr, ako aj návod píše, dekompresor stlačíme a otočíme, to sme spravili. Otočíme párkrát kľukov, ja už to nebudem robiť, lebo asi mi to naskočí, keďže je zohriatá mašinka, ale môžem to skúsiť. Tak nie. Takže takto sa to otočí, bude to taký syčavý zvuk. Dekompresor naspäť vrátime, aby cvakol. Tak, cvakol, je vypnutý. Nesmieme zabudnúť to tlačítko na vypínanie, musí byť v polohe zapnuté, inak by sme mohli štartovať koľko chceme, keď šťava nepôjde. To je elektrina. Čiže v polohe zapnutá, červená je sytič do vodorovnej polohy, nie zvislej, do vodorovnej polohy. Škrtiaca klapka tak, do otvorenej. A už len to nakopnúť. Niekedy to môže ísť na viackrát, niekedy na menýkrát. Treba si ešte skontrolovať sviečku, môže byť zanesená, kde ste to mali, to čerpadlo, centrálu, ako dlho stála. A potom aj keď už naštartujete, tu je istič, ktorý vám dáva šťavu do zástrčky, takže treba si ho pozrieť, aby bol zapnutý, lebo inak vám nepôjde šťava. No, teraz to nakopnem, aby ste vedeli, že aj ja s tým budem bojovať. No. A toľko k tomu.